Cipáreň je naozaj tá pokladnica, kde bolo celé bohatstvo tej rodiny. To znaczy, Lemhaus to bola pravá ruka. Snažím sa to, že by ostalo tu aj v Dedzine Vese, nielen ten tu, že by to ľudia sebe nahávali. Preto som sa rozhodol, že to bezúplatne darujem do užívania skanzenu. Ťažko robili tie naše staré ľudia. Keď sa mlacilo na mašine, zerno sa nosilo v mechoch, tu zastav voz a teraz sa vzalo na chýrbet do zolnici alebo do traka a tu hore nosili. A takisto aj v jeseni gruli. Mech rúl vzali na chýrbet alebo chlapi na chýrbet alebo ženy do traka a hore nosili. A neboli mechy také 50-kilové. Ale 70, 80 z domáceho plátna. No takže si predstavte, že jaká to bola ťažká robota pre tých našich starých ľudí. Už nám ťažko ísť teraz pešo. A oni s mechami do hora nosili. Na peršom poschodzu, keď ste vošli do Lemhausu, bývali takéto suseky, ktoré sa používali na uskladnená zboža. To je jačmena, pšenici, ale pšenica malo, ale žito, ale najviac jarec. Obilie sa v jeseni pomlacilo vo stodole a uskladnilo sa v takýchto susekoch. Suseky boli veľké, bo trebalo veľa toho zboža zabezpečiť pre statky. Kto mal viacej statkov, tam mal aj 3-4 suseky. Ten tunak je taký najstarší, je okolo roku 1920 vyrobený. Tento je taký je mladší, okolo roku 1940. A ten tunak má dajakých 40 roky. Ten tu je najviačí. Máme v Lemhause aj druhé poschodie. U nás sa to povedalo na pojziku, alebo na pojzik. Sa chodilo drabinkom a tam sa uskladňovali také veci, ktoré boli menej potrebné pri dome a používali sa len sezónne. To znaczy, Lemhaus to bola pravá ruka. Bo doma sme mali len drevené, imurované boli domy, ale nemali sme do čeho odkladať, bo nemali sme po 2, po 3 izby, ako teraz je. Alebo jedna chyža bola, aj 7, aj 8, aj 10 ľudí spávalo. Také veci sme nemohli trimať doma. To všetko bolo, čo nebolo treba, od ruky, to všetko do Lemhausu. No. Jak prišlo už družstvo, no tak už sme tak... To zvyšky. Už boli len také zvyšky. Slanina ešte tam bola, bo sme museli mať tom slaninu. No ale tak už sme tak do Lemhausu malo išli. Do Pinivici, hej, sme šli, bo zemiaky, gruli sme mali v Pinivici. No tak sme išli do Pinivici. Kapústa, v Pinivici musela byť. Ja mám tu taký veľký kľúč, počkajte, že toho mám. Kladkom ešte rozvidíte. Také kladky veľké museli byť. Kladky. A veľký kľúč z vnúka. Toto bol od pivnici kľúč. A druhý mám od Lemhausu. Taký kľúč, veľký. A ku tému ešte sme nad dverí sme zabili také kladky, také veľké klinci sme zabili, že keď by zavážil od spodku, že nedvihne. No. Sme v Jakubovanoch. Jakubovany sú koncová dedina a toto je jej horný koniec, čo nie je úplne bez významu, lebo zrejme to prispelo k tomu, že na tomto hornom konci sa zachoval pomerne ucelený súbor ľudových stavieb.
A nachádzame sa pred domom číslo 62, ktorý bol v máji tohto roku vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku. Nakoľko drevenica v takomto stave zachovalosti, vlastne hlavne vzhľadom na tie autentické hodnoty a prvky, už dneska sa bežne nevidí. Tie domy trpia postupným prestavovaním, prerábkami, prispôsobovaním na dnešné požiadavky alebo sú úplne búrané, aby uvoľnili stavebné pozemky. Tento dom tomu unikol, tak ako mnohé iné drevenice, vďaka chalupárom, ktorých tieto domy kupovali na rekreačné účely. Tak aj môj otec v 70. rokoch kúpil tento dom a veľmi sa vzhliadol v tom, že ho obnoví, že ho zachová v tom pôvodnom stave a obnoví ho ako v takom nejakom príkladnom, autentickom duchu, hoci tá vtedajšia predstava o tom, že čo je príkladná obnova ľudovej stavby v autentickom duchu by možno bola trošku iná, než kam sme dospeli dnes. V tom ľudovom prostredí ten málokedy máte len obytný dom a pri tomto dome je jednak veľká murovaná sypáreň aj s pivnicou, a za domom je veľké humno, kde boli maštale a chlieviky. Tak humno, ako aj tá sypáreň zostali zachované, takže tvorí to vlastne pôvodnú dispozíciu toho hospodárskeho dvora, tak ako vznikol niekedy na konci 19. alebo na samom začiatku 20. storočia. Tie ľudové stavby sú vo svojej podstate prísne účelové, a tá ich výsledná podoba je daná tým, že plnia svoj účel s minimálnym množstvom prostriedkov, ale tým, že vychádzajú z tej prírodzenej potreby a z tej prírodzenej základne materiálovej, tak preto ten výsledok my vnímame ako estetický, hoci to vlastne nebolo primárnym zámerom. Ale preto sa je veľmi citlivé na akékoľvek dodatočné zásahy, lebo na tom dome čokoľvek upravíte, tak sa na ňom veľmi významne prejaví. Drevenice sú ešte citlivejšie napríklad než za zmurované stavby. Takže zachovanie tých detailov podľa možností naozaj v tom pôvodnom stave je veľmi dôležité aj pre zachovanie tej prchavej krásy. Ten dom, keď sa urobí na novo, už to nikdy nebude autentický ľudový dom a kopa takých drobností sa stratí. Či už sú to dosky toho gánku, ktoré sú vyťahané za 100 rokov slnkom do hĺbky a dostali textúru, akú si nekúpite. Alebo je to trebárs v tej prednej izbe uloženie pre veľké snovadlá, pre teda zariadenie, ktoré sa používalo pri naťahovaní osnových do krosien, ktoré má jedno ložisko na stropnom tráme a dole v podlahe je vyjazdená jamka, v ktorej sa tie snovadlá krútili. Alebo pôvodné pece, ktoré zostali zachované, vrátane chlebovej pece, pred ktorou je otvor na nohy, aby si gazdina mohla sadnúť na úroveň zeme a tak mohla obsluhovať pec, ktorej čeluste sú vlastne na úrovni podlahy, alebo kotla na vyváranie prádla. To sú všetko veci, ktoré úzko súviseli so životom v tom dome. A keď sú raz zmenené alebo odstránené, tak už ten dom má obmedzenú schopnosť vypovedať o tej minulosti. Takže videli sme tu dreveničku, ktorá je naozaj veľmi jednoduchá stavba, postavená z dreva, ktoré bolo použité z inej zbúranej stavby a dokonca z dreva z lesného požiaru. Tie dreva sú ešte obhoreté a pri nej vlastne stojí tá hospodárska stavba, táto sypáreň, ktorá je vlastne na pohľad podstatne náročnejšia. Je to podpivničená stavba, murovaná z kameňa s hrubými stenami. Pod krovom je zaklenutá klemba a má ťažkú škrydlovú krytinu. Čiže vlastne hodnota tej stavby musela prevyšovať hodnotu toho domu. A to je taká drobnosť, ktorá človeku, keď tie stavby definitívne zmiznú, už sa nad tým nikto nezamyslí a zase zostane ten organizmus toho sídla okýptený, lebo už tam potom zanikne to, ako tí ľudia naozaj žili, že v tom dome sa prespávalo a robili sa tam všetky také tie činnosti dennej potreby.
ale tie drevené dediny naozaj boli vážne ohrozené požiarmi a opakovane vyhárali, hoc aj celé, alebo niekedy zhorela len jedna polka dedín na jednu stranu cesty a inokedy zase tá druhá. A to sa teda bohužiaľ neustále opakovalo, nedarilo sa tomu zamedziť dlhú dobu. Tí ľudia s tým boli vyzrozumení a teda hľadali riešenia. Tie riešenia boli rôzne, aj na Liptove máme rôzne riešenia. Napríklad sa snažili stavať tie hospodárske stavby, ktoré boli často zdrojom toho požiaru mimo tej obytnej časti dediny. Ale jedno z tých pasívnych požiarných riešení je to, že práve tieto zásobovacie stavby boli stavané ako požiarne odolné. Tá sipáreň nemá okná, má oplechované dvere, okienka do toho podkrovného priestoru alebo podstrešného sú tiež uzatvárateľné plechovými okenicami a pod tým krovom je klemba, takže aj keby naozaj celá zhorela, aj ten krov drevený keby zhorel napriek tej ťažkej nespalnej krytine, tak tá sipáreň vnútri by zostala ochránená, čo nám vlastne trošku ilustruje, že čo pre tých ľudí naozaj malo hodnotu. Takže jednak tam mali teda základ svojej obživy, čo boli obilniny. Naši predkovia sa z veľkej časti živili obilninami. Až 80 až 90% stravy pokrývali obilniny. Čiže to bola úplná alfa a omega. Tú úrodu museli niekde uskladniť, museli uskladniť spolahlivo, aby nezvlhla, nesplesnela a podľa možností, aby ju úplne nezožrali škodcovia. A z toho potom žili až do ďalšej úrody a muselo im zostať na ďalšiu výsadbu. Keby o toto prišli, bola by to katastrofa. V pivnici sa boli zemiaky a aj na konzum a samozrejme zase na ďalšiu výsadbu. A niekedy sa trochu zabúda, že pre tú rodinu bol obrovský problém zhromaždiť predmety potrebné ako výbavu pre nevestu, aby sa vôbec slobodné céry vydali. A vlastne od narodenia tej céry sa súkalo a tkalo plátno do jej výbavy, aby teda mala natkané, aby mala nejaké oblečenie, akýkoľvek parádnejší kus oblečenia ktoréhokoľvek člena rodiny, prípadne čižmy a podobné veci, ktoré sa denne nepoužívali, lebo však chodili bosí. To boli veci, ktoré vzhľadom na pridanú hodnotu práce toho roľníka mali obrovskú cenu. A keby o tieto veci prišli, tak by to bola obrovská strata, vlastne väčšia než ten dom. Takže tá sipáreň je naozaj tá pokladnica, kde bolo celé bohatstvo tej rodiny, nielen na prežitie, ale teda vôbec aj na to pokračovanie, aby tam sa tie céry mali tie výbavy, aby sa vydali a tak ďalej. Čiže tie stavby boli vlastne veľmi dôležité a majú obmedzenú využiteľnosť v dnešnej dobe, lebo napríklad z tejto sipárne garáž nespravíte, okná to nemá, teplotechnické parametre na nejaké celoročné využívanie tiež žiadna veľká sláva. Napriek tomu mám tie stavby rád, ja som ich zdedil vlastne čiastočne s tým pôvodným obsahom a zahustené o to, čo môj otec sa snažil zachrániť z toho zanikajúceho sveta vidieckého. Takže pre mňa to od malička boli také studnice pokladov, v ktorých som sa prehrňal. Nachádzame sa v obci Pribilina, kde sa nachádza táto nemovitosť, lepšie povedané sipáreň. Bola používaná viac menej ako sklad potravín, hlavne v zimnom období po zakálačkách na uskladnenie slaniny, rôznych výrobkov mesiarských. Potom sa tu uskladňovala kapusta a hlavné obilie, ktoré sa používalo buď ako krmivo pre ošípané, rožný statok, kone a podobne. Odstupom času, ako sa roky míňali jedno s druhým, tak aj táto stavba by podliehala času a čas je taký, že by to všetko padlo na vnívoč, preto som sa rozhodol, že to bezúplatne darujem do užívania skanzemu, aby táto budova slúžila pre ďalšie generácie. Udające
počas takého lemhausu zrubovaného bola aj pivnica, ktorá bola postavená z oskav. Základ bol z oskav a v pivnici je murovaná klemba, ktorá je tiež z oskav. V takej pivnici, jak to vidíte, najviac sa robili klembové. Všetko je z oskav a hlinom vymascenom, bo malo tá barnety mala, táto hlinom sa vymascivo, za to také nerovnosti sú. No a sa objelivo s vápnom. Na peršom poschodzu, na suseku, bo bol vece placu, tá sa trimalo aj korito nazabíjana, jak vidíte. Vyseli tu mechy domášne, také, čo sa lenové, čo sa utkali doma. Trimali sa tu aj krosna na výrobu pokrovcov, čo sa tkalo, i plátno sa tkalo, i na mechy z lenu. Tu máme taký menší súsek od toho, ale ten už robil taký kus lepší majster, bo to počapovaný, podlabané, spoji sú dlabané a už nie je tak pozbijaný s klincami, jak ten tu. V tom sa tiež trimalo zboža. Tu máme takú, povieme, že šufla, ale to ne šufla, to vejačka. To sa používalo na presypovaná zboža vo stodole, že by sa prečistilo. To sa s vietrom, oproti vietru sa dávalo, že toto osca a toto, čo nedobré veci tam boli, tam poodpadovali. No. Toto tu je dreveno vedro, ale u nás sa to povedlo, že to štvrtka. Používalo sa najviac, keď trebalo nabrať zo suseka, nasýpať do mechov, keď ste chceli ísť zošrotať, zomlec. No to sa používalo. Nepochybne najviac tiež sa používal lemhaus na svaninu alebo na šoudrovinu. Keď po zabíjačke tá sa donesla do lemhausu svanina, to bola najlepšia. Tam nezožovklo, nebola plána a jak sa povie, klimatizácia to bola barz parádna, bo lemhaus bol zdrevený, ešte aj štít mal zrubovaný, takže tu teplota je taká rovnaká. Tu sú hrábky, ktoré sa používali na zbožné roboty a kosivo sa s ním obilie. Takže tu sa len pripevnila železná kosa a sa s tým kosivo. Na pojziku sa trimal aj taký túčok, ktorý sa používal pri tlačení kapusty do toho súdka tu. Sa s tým potlačilo, že je taký túčok. Na pojziku sa trimal aj taký špajstrun. Kto už nemal placu doma, keď mal menší domčok, alebo nebolo ho kde dať, no tá ho trimal v lemhause a do toho si dávali ľudia, jak vám tu ukážem, do toho si dávali ľudia, malo to také priečníky, kde si trimali, v jednom si trimali múku, v druhým si trimali krúpy, sol, cuker, no táto také priečníky boli na to. Špajstrun sa to povedalo. Tu už máme malé terefenty, na ktoré sa ten len, ako už prádza, nacahla, no a sa špulalo potom z toho. Zrub bol tak postavený, že aj zviazba strechy, ako krov, bol zrubovaný až do špica. Bolo to dobro pre klimatizáciu, že by bola rovnaká teplota v lemhause. Dalo sa tým pádom trimať toto zboža, že bolo v suchu. Krov, ktorý bol ako obložený zrubom, sa ešte potom vymaščoval s hlinom, ktorá utrimovala tú teplotu rovnakú, že by bola ako v lemhause. Dadzi na Liptove mali aj dvojité strechy. To bolo dobré, keď bol požiar, že to tú vrchnú strechu z Rucilice boli šingly pobité a ostal len ten zrub s hlinom. Aj tak ten oheň cez tú hlinu tak neprepálilo chytro. Tak bolo, jak sa povie, dosť času, že by to sa zrucila strecha a ostal len ten zrub. A potom vyrobili novú strechu a pokryli šinglami.
Tak keď sme boli deti, tam mali sme robotu, bo už tú čašu robotu robili rodiče, ale nám už posúvali, mali sme furt čo robiť. Ísť priniesť kurčatom dať žrec, ísť husatom dať žrec. A potom sme vydurovali, husi sa chodili pasť. No to už cigáne pásli a už to mali, jak som spomínala, že mali zjedť na kilo. Tá najprvšie išli krávy, potom išla javovina, potom išli kozy, husi a na ostatku išli husi. No a už potom, keď rodiče odišli do pola, no ale keď aj sa išlo sac, tak išli chlapi, ale išli aj ženy s ním, bo bolo treba brány podvihnúť, zboža roznesť. No a takisto, pri vúkov bolo takisto, že keď išli na zadné luky rodiče, tak už nás deti nahali doma, riadne poumývať. Grul naškrobať, na večeru nám nakázali naškrobať grul, že by bolo hotovo, keď prídu z roli. No a zase bola potom kus prestávka, kým dozrelo zerno, zase išlo sa aj do pola, len sme mali, okolo lenu bolo veľa roboty. Len sa chodil terhať a s lenom. A už potom prišli zbožné roboty, už sme chodili zase na rolu po vresu a boj deti. Keď sme nehrabali, to sme museli po vresu a prestierať. Abo zahrabovať za otcom, za macerom. Ale sme ešte museli do školy ísť. Hej, aj do školy. Do školy sme museli, ste mali napísanú biletu, keď ste prišli zo školy, čo máte robiť, že to bude všetko zrobeno. Otec vám už nakázali, toto bude zrobeno, to muselo byť všetko zrobeno a ešte aj večer do kostola na rúženec. No. Je to dosť náročné na údržbu a hlavne, keď vám cekne strecha. To už je to posledné, bo už potom sa to všetko rozsypuje, všetko to začína hniť. Ale treba tie šingly, keď ešte dá kto z nás robiť, ja si tiež znám zrobiť a ja to tak dokážem utrímať sebe, že by som to nemusel povalať. Ja to chcem náhať, že aj naše deti, že by znali, že, alebo videli, že jak sa to dakedy živo, čo to tam mali, všetky tie ľudia v tých hausov a na čo sa to používalo, na čo to slúžilo. A mohlo by sa dať aj napísať, že by sa to zachovali také, že by to ľudia nevalali. Bo už ak sa raz dačo povala, už sa ťažko dačo tako postaví na novo. Dostožka je pekne uložený. Na tým stožku sedzila stovička. Milá moja premilená, daj poboskať zlíčka. Môj celý vzťah k ľudovému staviteľstvu vyplýva zo skutočnosti, že môj otec a moji starí rodičia kúpili dávno predtým, než som sa narodil, drevenice tuto v Jakubovanoch, kde som ja vlastne svojím spôsobom vyrastal. Takže ja som vlastne bol na tomto hornom konci medzi tými ich drevenicami a aj som vlastne sa čoraz viac zapájal do toho, čo ako otec tie stavby postupne sa snažil opraviť, alebo teda aspoň zabrániť tomu, aby ďalej chátrali. A tak sa aj stalo, že ja som sa potom viac angažoval v obnove mlynov na oblazoch. A tento projekt som teda úspešne doviedol do toho stavu, že ten mlyn sme obnovili do pôvodného prevádzky schopného stavu a teda v prevádzke ho prezentujeme verejnosti. A až niekedy v tomto bode sa ten môj prístup dovtedy technický, že máme tu teda stavbu, ktorú treba obnoviť a stroj, ktorý treba spojazniť. Začal som sa trošku zaoberať tým, že prečo to vlastne robíme a čo je dôležité pri tejto činnosti dodržať, aby to teda naplňalo ten zmysel. A tak som sa postupne prepracoval k tomu, že každá pamiatka má vlastne výpovednú hodnotu založenú na tom, nakoľko je autentická. V zmysle teda, že bola autenticky využívaná. A keď sa do tohoto zasiahne, tak táto výpovedná schopnosť je už veľmi, veľmi obmedzená. A ja dneska považujem pamiatky za jeden z mála takých tých pevných bodov, cez ktoré my vieme ako keby verifikovať, čo je naozaj historická skutočnosť.
a oddeliť historickú skutočnosť od vymyslených príbehov, či už boli vymyslené pre zábavu, pre zisk alebo so zlým úmyslom. A rovnako nám tie autentické pamiatky odlišujú skutočnú historickú krajinu so skutočnými dejinami od nejakého gigantického Disneylandu. A preto tie historické pamiatky, ktoré sú skutočne autentické, plnia aj veľmi významnú úlohu, ktorá sa dá premietnúť teda aj do tej nejakej ekonomického pohľadu vôbec na krajinu a napríklad na turistický ruch. Lebo to je niečo, čo sa nedá kúpiť, to je niečo, čo buď je alebo není, a keď to raz zanikne, tak už sa to veľmi ťažko dá obnoviť. Ale je to to, čo je tá pridaná hodnota tej ktorej krajiny. Sú to tie skutočné pamiatky so skutočnými príbehmi, na ktorých sú zachované tie skutočné detaily, cez ktoré vy môžete vnímať tú skutočnú históriu. Je pravda, že pre súkromného vlastníka nedáva úplný zmysel tak rozsiahlu stavbu, ktorá má isté problémy vlastne už sebe zakodované tým spôsobom, akým bola postavená v čase svojho vzniku, tak je to naozaj náročné, alebo to nedáva úplne ekonomický zmysel to udržovať. Tak zároveň dávame istú šancu tomu, že v rámci existujúcich grantových programov na podporu obnovy pamiatok by sme mohli využiť nejakú podporu práve na obnovu týchto hospodárskych častí, ktoré pre súkromného majiteľa nemajú nejaký priamy ekonomický prínos. Práve na tom záleží aj budúcnosť týchto objektov, že nakoľko sa nám, už nielen ako jednotlivcom, tým jednotlivým vlastníkom, ale ako sa vlastne tej spoločnosti podarí nájsť ich nejaké nové zmysluplné využitie a zároveň nejakú podporu pre ich zachovanie. Čiže nejaký nenáročný, jednoduchý program, ktorý by vedel zachovanie takýchto stavieb podporiť aj z verejných financií, by mne osobne dával zmysel. Tam potom nastúpi ešte ďalší problém, kým domy sú pri troche šťastia aspoň ako tak usporiadané a vysporiadateľné, tak často tieto hospodárske stavby sú absolútne nevysporiadané a prakticky nevysporiadateľné. Čiže tam potom nastupuje aj problém vlastníctva. A to už je úplne iný problém. Mal som to obrovské šťastie, že som sa mohol teda potom realizovať pri obnove mlynov na Oblazoch, čo je ale úplne iný projekt, kde je veľké množstvo návštevníkov a zároveň aj v tej odbornej verejnosti je široko reflektovaný pozitívne. A tuto v tých Jakubovanoch ja vlastne valím ďalej nejaký kameň, ktorých rozhýbali moji predkovia. A s šťastnou zhodou okolností pritom naozaj zachránili niečo, čo aj ja dneska vnímam ako hodnotu, a mojou snahou je dať vlastne aj tej ich doterajšej činnosti, ktorú sa im nepodarilo úplne realizovať podľa ich predstav, a nejaký zmysel tým, že to teda dotiahneme do takého štádia, kedy tie domy budú nejako rozumne slúžiť, a okrem iného by slúžili aj ako príklad nejakej dobrej praxe, že takto sa to dá a takto to funguje a dáva to zmysel a nie je to ekonomická sebevražda. A čo by som zaželal pamiatkám na Slovensku? Toto by mohla byť výnimočne veľmi stručná odpoveď. Pre pamiatky na Slovensku bude veľmi dobrý stav, keď pozemok s autentickou pamiatkou bude mať podstatne väčšiu hodnotu ako ten istý pozemok, keď by ste tú budovu zbúrali. Lebo to je náš problém v súčasnosti. Obrovské množstvo stavieb, ktoré nemusia byť oficiálne chránenými pamiatkami, ale majú nesporné historické a pamiatkové hodnoty. Prichádzame o ne jednoducho preto, že je to vnímané ako príťaž, ako problém a nie ako príležitosť, ako pridaná hodnota, ako nejaký honor, na čo by mohol byť ten vlastník vlastne hrdý. A keď na to prídeme, tak vlastne už bude neskoro. Už veľa tých pamiatok bude nenávratne preč. A o to práve ide, že asi ich musíme zbúrať toľko, aby tie, čo zostanú, už boli také vzácne a mali takú hodnotu, aby tí vlastníci už si konečne uvedomili to, že
To je predsa obrovská pridaná hodnota a nie záťaž.